Vložte ID čip testu CRP. Zadajte identifikáciu pacienta. Vyberte testovaciu doštičku z obalu a vložte ju do analyzátora. Testovaciu doštičku vložte v smere šípky. Hrotom pomôcky na odber krvi perforujte hliníkový uzáver tlmivého roztoku. Vydenzifikujte miesto vpichu. Vykonajte vpich jednorazovou lancetou. Priložte kapiláru odberovej pomôcky ku kvapke krvi a odoberte vzorku. Kapilára musí byť naplnená v celom objeme od okraja po okraj. Vložte vzorku krvi v kapiláre odberovej pomôcky do tlmivého roztoku. Vzorku a roztok dobre premiešajte. Vzorka krvi v kapiláre musí byť vymytá a dobre premiešaná s roztokom. Odoberte vrchnačík na odberovej pomôcke a zlikvidujte prvé dve kvapky zriedenej vzorky. Pridajte dve plné kvapky zriedenej vzorky do okienka na testovacej doštičke. Pre spustenie merania stlačte tlačidlo Run. Meranie odporúčame vykonávať v štandardnom testovacom režime. Po uplynutí doby inkubácie 3 minút sa zobrazí výsledok merania v jednotkách miligram na liter. Výsledok je možné uložiť, vytlačiť alebo odoslať do LIS.